Organizátormi trojdňovej konferencie boli občianske združenie Spoločná vízia a Združenie automobilového priemyslu. Ukázala, akými spôsobmi môže spoločnosť dosiahnuť najvyššiu bezpečnosť svojich zamestnancov, pričom dôležitý je prístup najvyššieho manažmentu. Pretože podľa príkladov manažmentu sa správajú aj ostatní zamestnanci, správanie zamestnancov, samozrejme, že k tomu prikladám. Takže cieľom je poukázať na to, aby BOZP bola vnímaná ako úspech v spoločnosti, ako dobré meno, a v najväčších spoločnostiach naozaj BOZP má svoje miesto na prvom mieste. Slovenská legislatíva v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci patrí v rámci Európskej únie k špičkovým. Ide však o oblasť, ktorá sa vyvíja a mení so zavádzaním nových technológií, výrobných postupov a rozvojom nových priemyselných odvetví. Toto je platforma na to, aby na jednej strane hovorili zamestnávateľia, ako teda u nich vyzerajú tie nové výzvy, ako u nich vyzerajú tie zmeny v oblasti napríklad teda tých produkčných procesov. Na druhej strane tí, ktorí produkujú ochranné pomocky alebo nejaké systémy alebo jednoducho poskytujú služby, sú pripravení reagovať vlastne na tieto nové požiadavky a musia upravovať a opravovať tie svoje služby a svoje produkty. No a všetci spoločne s nami sa potom rozprávajú o tom, ako nastaviť tie legislatívne pravidlá. Tohtoročnou novinkou konferencie bol Európsky seminár Nové investície v oblasti automobilového priemyslu. Aktívne sa doň zapojili zástupcovia najvýznamnejších automobilových spoločnosti na Slovensku. Otázka bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci je podľa slov prezidenta Zväzu automobilového priemyslu v tomto odvetví strategická. Automobilový priemysel dnes zamestnáva buď priamo alebo nepriamo 230 000 ľudí, tak je úplne prirodzené, že treba diskutovať aj na tejto platforme o tom, ako budeme robiť efektívne preventívne opatrenia, ako budeme minimalizovať rizika, lebo je to úplne priama úmera. Čím viac ľudí je v nejakom priemyselnom odvetví, tým je väčšia pravdepodobnosť, že môže dôjsť k pracovnému úrazu alebo k chorobe z povolania. Čiže je to úplne podľa môjho názoru prirodzené, že toto spojenie vzniklo. Z údajov Národného inšpektorátu práce, ktorý bol jedným z odborných partnerov konferencie, vyplýva, že vlani bolo na Slovensku 57 smrteľných pracovných úrazov, čo je o 17 viac ako v roku 2014. Vzrástol aj počet závažných pracovných úrazov s ťažkou újmou na zdraví. Bolo ich 162, teda o 10 viac ako v roku 2014. Podľa odvetví patrí prvá priečka priemyselnej výrobe, za ňou je doprava, skladovanie a stavebníctvo. V tomto roku bolo už 10 smrteľných pracovných úrazov a 38 s ťažkou újmou na zdraví. Bezpečnosť a ochrana zdravia je, ako my Slováci hovoríme, never ending story. Proste tá bola, je a bude. Či chceme, či nechceme. Tým, že riziko nulové nemôže byť, tak otázky bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci budú stále aktuálne. Situácia vo svete je taká, že aj keď sa hovorí o automatizácii, keď sa hovorí o stratégii priemysel 4.0, za všetkým hľadaj ľudí. Pokiaľ sú tam ľudia, tak tí urobia aj chybu, tí urobia aj niedobrý technologický zásah, tí urobia aj niedobrú konštrukciu, čiže všade a neustále je treba o tom diskutovať.